Predstavujeme vám minidumper D1.4, ktorý predstavuje špičku v našej ponuke minidumperov. S nášlapom pre pohodlné presúvanie a jednoduchým ovládaním, ktorého funkcie sú prehľadne zobrazené pred ovládacími pákami, tento model spája efektivitu s používateľským komfortom. Pod ovládaním sa nachádza prehľadný displej s počítadlom motohodín. Zobrazuje aj kontrolky, ako je stav paliva alebo teplota motora, čo nám zabezpečuje efektívne monitorovanie jeho aktuálneho stavu bez zbytočných obáv. Pod uzamykateľným krytom sa skrýva výkonný trojválcový dízlový motor Kubota, ktorý je chladený vodou, čo zaručuje jeho optimálny a stály výkon. Prístup k motoru a častiam príslušenstva je bezproblémový. Minidumper má nosnosť až 800 kg a efektívne naloží sypké materiály ako piesok či hlina. Jeho využitie ocenia nielen stavbári, ale aj chovatelia alebo farmári. Korba má základnú kapacitu 280 litrov, ktorú je možné jednoducho zvýšiť pomocou nadstavby. Ľahko vyloží materiál až do výšky 1,7 metra. Pod korbou sa nachádza batéria a olejová nádrž. Kompletné parametry a špecifikáciu tohto modelu nájdete na našich webových stránkach. U nás nájdete širokú ponuku pracovných strojov s kladom. Doprava po celom Slovensku a profesionálne zaškolenie je už zahrnuté v cene. Nezabudnite nás sledovať na našich facebookových stránkach Minibagre Slovensko a potvrdiť odber nášho YouTube kanálu, aby ste mali vždy prístup k najnovším informáciám a novinkám v oblasti minibagrov a pracovnej techniky.